prajme vám požehnané Vianočné sviatky a plné radosti, plné prijatia, plné času, kedy bude znova rásť nádej a kedy bude ubúdať samoty. Prajeme vám požehnané Vianočné sviatky v kruhu tých, ktorí vás najviac milujú. Aby sme my boli pripravení proste v správnom čase prijať to, čo Boh nám chce povedať aj tieto sviatky. Prajeme vám, aby Ježiš, ktorý sa narodí, nebol iba malým Ježiškom v jasličkách, ale aby bol spasiteľom a vykupiteľom pre vás a hlavne to zdravíčko a šťastičko, aby bolo. A žehnáme vám do nového roka 2020, aby ste naozaj vstúpili do toho, čo má Boh pre vás pripravené. Aby sme si tak pamätali, že Vianoce ide o viac, ide o lásku, ide o Krista. Krásne Vianoce.